Bitch, I'm back from a holiday. Zika? Čau. Čau. Dnes konečně po 100 rokoch jsem tu s naším skvělým hostem a to je... Majo Seman. Já a Zika jsme si jako comeback připravili také video, které bude vlastně celý náš příběh. To zní celý náš příběh. Ako jsme se prostě spoznali, toto video se pravděpodobně tak bude volat. Ako to všetko začalo? Všetko. Čo to robíš? Nič. Začalo sa to veľmi dávno. Majko, prestaň. Dobre. Vidíš, Majko, prestaň. Ne, ja to nerobím. Ale... Joj, Majko, prestaň. Nerob, však to nerobím. Začneme tým, ako sme sa spoznali. Kedy sme sa spoznali a kde? No, my sme sa vlastne spoznali tak, že nejak sme si písali. No, ja som ti napísala na Instagram, to si pamätám. A ty si mi neodpisoval. To si pamätám. Zika, ty nepoznáš pravidlo, ktoré je na YouTube, že keď nie si slavná, tak YouTuber neodpíše. No ale potom si uvedomil, že som tiež YouTuberka. Nie, ale ja som videl proste prvé video s tebou. No. A ja som zostal úplne také, že... What? Akože som bol z toho úplne mimo. Hey. A ja som si potom ti napísal, že omaga, musíme ísť von, chcem ťa spoznať. Hej, ako ja som Majka proste videla na YouTube a ja som si povedala, toto bude raz môj kamarát, proste áno, áno. Potom som ti napísala, ty proste nič a potom keď si sa ozval, tak ja úplne, že wow. No a potom sme sa stretli v lete. V lete sme sa vlastne stretli v Bratislave, išli sme do nákupného centra a tam sme natočili video, ktoré sa volalo Selfie Challenge a vlastne behali sme za ľuďmi a takto. No a vlastne potom to tak šlo, potom sme točili vlastne videa u teba, to bol aj stream. To sme točili vlastne 5 vecí, ktoré neznášame. A točili sme pančuchovú challenge. Áno. A to vlastne sme si naťahli pančuchu na hlavu a sme sa preťahovali. Takže, a viete, čo napríklad zaujíma, že naše kamarátstvo ako keby odkedy začalo, tak proste dovtedy trvá, čo je také dosť zvláštne na YouTube, chápete? No. Každý sa s niekým z kamaráti. Hej, od kamaráti. Toto potrebujem od teba, áno, a už to nepotrebujem, už to mám. Potrebujem video proste. My sme vlastne cez všetko tak preskakali spolu. No ale my sme ako keby aj začali, chápeš? Ako keby my sme mali tie začiatky spoločné. A vlastne ja som mala myslím vtedy okolo 4 alebo 5 tisíc. Áno. Zika mala tak 9, ja som mala 99. Úplne, a ja som proste na Majka sa pozerala, v mojich očiach si bol úplne, že celebrita, že onka, čo to je, to je proste, to ako proste, čože? No a teraz sa vôbec necítime ako celebrity, pretože sme zistili, že byť youtuberom neobnáša to, že ste slávni. Iba to, že idete do Mekáčov, všetci na vás pozerajú. Vlastne potom boli ešte nejaké ďalšie videá. Čo bolo strašne cool, keď si prišla ku mne. Áno. A točili sme video, že... Kto z koho? Versus, áno. Kto z koho? To bolo fakt super. Tie všetky ste snáď videli, alebo aspoň nejaké z nich. A mne sa ako osobne asi s tebou teda určite najlepšie točí s youtuberov, lebo máme aj najviac videí a proste asi taký najlepší vzťah zo všetkých youtuberov mám akože takto s tebou. Chápeš? To je dobré. Hej. Neviem ani o to, my sme sa ani nejako nemali žiadny konflikt alebo niečo, proste vždycky. Vždycky sme proste. Ale čo je zaujímavé... My sme nemali žiaden konflikt, my sme vždycky proste... Vždycky proste. No, viete, čo je zaujímavé? Moje napríklad obľúbené video, naše spoločné, sú ako keby všetky, lebo ako keby, ale nie teraz to znie tak, že proste neviem, o čom rozprávam, ale všetky nejak zapadajú do seba. A hlavne, keď si pozriete tie videá po sebe, tak ako by vám to dáva nejaký ten priebeh toho kamarátstva a proste úplne taký ten príbeh. Úplne, ale tam strašne vidno, ako sme sa zmenili, proste tie staré videá aj poprvé úplne inak vyzeráme a proste aj celkom... Ja, ale ty nie. Nie, ale aj tá tvorba proste sa nám podľa mňa posunula ďalej. Aké video si napríklad len videla prvé? Viem, že som videla od teba nejaké video, v ktorom si hovoril fakty o sebe a proste strašne to zapadalo zo mnou, že proste nepozerám telku a ja, čože, a ja nepozerám telku? Oh my gosh, I just found my soulmate! Is this real or is this something what I was dreaming about since I was young? I just wanted to show you that my knowledge of English is really high, higher than your future. Peace. Peace. Bye. Pamätám si, že viete, ako sme komunikovali? My sme komunikovali cez hlasovku a ja si pamätám, že my sme nemali zapojenú doma Wi-Fi-nu. Takže ja som si zapínal data, proste Ečkové, aby som ti mohol odpísať a poslať hlasovku. A trvalo to furt strašne dlho a pamätám si, že furt som ti písal, že proste, že neviem si načítať hlasovku, bo nemám internet. Pamätáš to? Áno. Ale čože? Ja teraz mám úplne tú predstavu, jak som tam ležal v posteli, proste čakal, kým si načítať, nech ti pošlo hlasovku, úplne. Čo neurobiš pre kamarátov?
Ja úplne som šokovaná inak teraz tým, toto je real, real akože tieto. Real. Strašne som šokovaná. Friendship. Hej, lebo ja som nevedela, že si si zapínal data kvôli mne. Ale ja som predplatila, takže to vlastne bolo v pohode. Aha. Ona teraz tak asi predstavovala ten účet, že to je priateľstvo a ja také, že Hej, Zika, ako dlho sa poznáme? No, v lete 2015 sme sa spoznali, čiže je to koľko. Vtedy vznikla najsilnejšia a najlepšia dvojica ľudí. Ale áno, v podstate. Ja si myslím, že áno. Ďalšia otázka. Povedzte si navzájem čau. Čau! Keď ste boli malí, čím ste chceli byť? Ja som chcela byť spisovateľka. Ja som chcel byť herec, potom spevák, potom zase herec. Aký ste mali spoločný trápny zážitok? Keď sme točili prvé video a prišiel za nami SBS-kar a povedal nám, nemôžeme točiť, ale my sme boli rýchli a točili sme ďalej a on prišiel druhý raz a myslím, že potom prišiel aj tretí raz naposledy. Myslím, že ako vidíte, toto video je už na konci a dúfam, že ste sa o nás dozvedeli viacej, že boli zodpovedané vaše otázky, Majko. Čo na to povieš? Hovorím na to iba to, že natočíme ešte nejaké videá. Áno, ja dúfam, že áno. A aj vy môžete nám dať vedieť, či sa vám páčia naše videá a ktoré sa vám najviac páčilo. Možno toto, možno nejaké zo starších. My sa tešíme, že sa s vami stretneme ešte. A dúfame, že budeme kamaráti dlho. Ahojte. Čaute, jednorožci.